Ďakujem pekne. Dnes to bude s Imadom Barakadom, maratóncom zo Sýrie, ktorý už dlhé roky síce žije v Košiciach, ktorý pred 2 týždňami absolvoval Oman Sahara Extreme Maratón v dĺžke 165 km, ktoré si zvládol za 6 dní. Skončil si na 2. mieste v kategórii nad 50 rokov. Toto je diplom. A toto je krásna fotka, cieľová fotka, pri ktorej si dobehol do cieľa. 6 dní si mal sám na sebe spacák. Aj všetko, jedlo, energia, magnézium, aj spacák, aj všetko. Čiže za 6 dní si nedostal absolútne nič? Nič, len vodu. Ty si spomínal, že si mal špeciálne upravené topánky, pretože ten piesok je veľmi nebezpečný pri tých... Čiže ako si to ty riešil? Tak musí byť, máš plachtu, nebude ísť dnuka piesok a... Ako si sa pripravoval? Predsa 6 dní, to je 165 km, to je denne cez 25 km. Ako si trénoval? Koľko si trénoval? Tam musí byť tréning predtým. Každý týždeň treba 100-110 km. Každý týždeň. Týždeň 100-110 km? Áno. Tréning. Čiže tie podmienky sú úplne teraz odlišné. Tu je zima, tam je teplo. Ako si to ty zvládol? Ako si sa na to pripravil vlastne? Ja som bol minulý 2 roky na Saharu a ja zvyknutý na také Saharu, ale bolo teraz 44 stupňov. Ale bolo ťažké, ale vydrží. Čiže cez deň 44 a v noci si spomínal, bolo... Také 10 plus. Čím si sa prikryval? Predsa všetko si mal mať na sebe? Fotky to dokumentujú, diváci si to môžu pozrieť? Všetko mám z basák, aj mám všetko len 6 dní. Čiže nič? Organizátor ti neposkytol nič? Nič, nedajú nič, len musí byť sám stará. Sám sa o seba staráš? Tam vidíme, koľko bolo na štarte ľudí, alebo... Boli na štartu ľudí tak 75, vypadol 20, 23, vypadol, tu ťažké Sahara bola. Čo je najťažšie na tomto asi, tá psychika? Psychika treba rozmýšľať, ale musí byť vydrž. Tu ťažké, máš 8 kg na chrbát, 8-9 kg na chrbát. Tak tu není maratón. Taký to nabehá ťažké. Čiže to skôr aj taká tá psychická náročnosť? Áno, treba rozmýšľať, vydrž, ale musí byť máš tréning taký pol roka 1000 km. Musí byť máš tréning. Čo najbližšie ťa čaká? Toto je v podstate tiež takýto náročný, ale ty si spomínal, že sa niekam chystáš. Teraz 4 mesiac alebo 5 mesiac idem na Alpy, 75 km. Hore 3000 metr. Nad morom? Áno. Teraz, to bude tiež etapový beh alebo v kuse 75 km? Bude 2 dní. Jeden deň 55 a druhý deň 20, ale toto 20 všetko na kameň. Idú na také 3000 metr hore, to je ťažké. Dobre, ďakujem ti pekne za rozhovor, ale ty na záver si sa ešte chcel niekomu poďakovať a že si sa tam vlastne dostal a pomohol ti. Ďakujem pán primátor Richard Rashid, a preto on je trošku taký pomoc. On je tiež vlastne bežec, takže ti aj vlastne... On je bežat, výborný bežat a on je dobrý človek a ďakujem pán primátor Richard.